na huby, keď rastú, tak to je môj prvý nález dneska. Pekne mu ho prenechám. Rýchlo sa posilním. Ten je ale aspoň niečo. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Bushcraft. Máme taký upršaný deň a ja som sa vybral na huby, ako som minule vravel, čo som ponachádzal strašne veľa uchovca bazového, tých judáchových uší. No, tej som tiež chcel pokúkať, ale na také dubáčiky, že či nám už tento dáždik, to je celkom obdobie, fajne prší aj teraz, že či nám to už tu v tých našich lesoch, kde sa ja pohybujem, troška niečo začalo rásť, tak som zvedavý. Zobral som si už väčší koš, nebudeme sa podceňovať s malinkým a tak nie je to o tom, ale hlavne, že človek niečo, že v prírode a jak niečo nájdem, tak budem za to vďačný, ale som zvedavý, čo to spravilo, títo dažde, či už nejaké tí dubáčiky rastú, alebo nie. Už som videl, už niektorí už celkom nachádzajú, že sa to rozbehlo, ale to neznamená, že nájdem aj ja v tých mojich miestach. Tak uvidíme, no. Tak ak máte záujem o takéto hubárske video, takisto si ho pozrite. Zastavil som sa pozrieť na tomto strome, kde som našiel veľké množstvo tohoto uchovca bazového. Takže ešte stále tu rastie. Pomaličky, ale isto. Ale som povedal, teraz sa nebudeme týmto zdržovať. Ideme pozrieť na tie iné hríby, huby. Nejaké tí dubáčiky, teda to sa teším, som zvedavý, či niečo už vykúklo. Ja sa pomaličky presúvam do tej mojej hory, kde už dlhé roky, keď rastú, tak viem nejaké tí dubáčiky nájsť. Prejdem si také dva moje úseky, jedna je tak nižšie, jedna tak vyššie, aby som videl, či ma už niečo prekvapí.
Tak som zvedavý. Akože prší stále, čo je dobré, aj včera, dneskam. Čiže vyzerá to aj do budúcna zatiaľ celkom dobre, lebo táto letná hubárska sezóna bola veľmi biedná, slabúčka. Už dlho nepamätám, že sa takto som nič vôbec skoro nenašiel. Žiadne dubáčiky. Tak ale čo sa dá robiť? Príroda sa riadi svojimi zákonmi. Takže môžeme sa my len jedine prispôsobiť. Tak som zvedavý, no. Hovorím, konečne som vybehol troška do prírody. Bol som dlhšie. Teraz v robote mal som toho strašne veľa. Teraz som už aj keď som dneska bol unavený ako pes. Ale hovorím, idem sa pozrieť, ale unavený som bol strašne moc. Chcel by to si oddychnúť, ale nedá mi to. Tomu sa hovorí závislosť na prírode. A som zvedavý, že čo mi tam vyrastlo, alebo čo ani, možno ani nevyrastlo. Ale nevadí, no. Uvidíme. Som v prírode a to je hlavné, tak vy si môžete to so mňou troška tuto sa pokochať tou prírodou a užiť si tento daždivý deň so mnou. Takže prvé dobré znamenie je, že potôčik nám krásne už tečie. Je to super, lebo dosť, ak bolo sucho v tom lete, tak bol úplne vyschnutý a mám to ako také znamenie, že tá pôda je celkom môže tu už je dosť presítená tou vodou, keď už ten potôčik pekne stíha tiec, takže super, že ostáva aj pre pôdu a už je tam vyššie tej vlahy, čiže hneď sa to prejaví na tom potôčiku, takže uvidíme, čo to bude. Nechcem predbiehať, som nebol a sklamaný, to sa nedá povedať, že budem sklamaný. Nájdem inokedy. To nie je o to. Ja som rád, že som tu a môžem, aj keď si je tu blato všade, ale môžem tu oblúdiť po tej prírode a vtedy som veľmi šťastný a človek, aj keď si moc fyzicky neoddychne, ale psychicky je to neskutočný relax. Ja sa už blížim k tej mojej hore. Už aj celkom prestalo pršať, a tak miestami kvapka. Však ale nevadí, že ja tu mám aj pončo do dažďa, keby niečo, že je to intenzívne, ale však tuto v tom lese, bože, však ešte sa tu vykydnem. Bola riadna jama. Človek musí pozerať asi aj pod nohy, nielen do kamery. A čo som to hovoril? No, že mám, keby pršalo to pončo do dažďa, tak v pohode, len teraz je tu, pôjdem do toho temného lesa, lebo ozaj, keď je zamračené, tak tam bude extrémne teplo, to sa len pozriem a je tam úplná tma. No, tak uvidíme, čo tam nájdeme. Možno nič, možno poklad. No, poklad tam už je. Poklad je všade naokolo. Poklad je príroda. Už možno len nejaké tie dary od nej.
No priatelia, tak vyzerá, že už som tu našiel prvý nález. Či ste si ho všimli? Celkom obžratý, ale uvidíme. No ale už som spokojnejší. Takže pôjdem si už teda vyťahnuť aj môj nôž, opinel na čistenie a idem to tu teda poprezerať. Čiže snad to nebude prvý aj posledný, ale som len na začiatku, len som tu vošiel. Dobre, si malý statív vyťahnem, by som chcel niečo natočiť na zemi bližšie. No, super. Opinel. Je to tu tak poschovávané. Pôjdem to tu poprechodiť, ale prvý nález mám za sebou a vyzerá celkom k svetu. Toto je môj prvý nález dneska. No musí to byť, vyzerá celkom pekne. Poteší, no. Som zvedavý, ako bude vyzerať vnútri, keď sa troška očistí. Že či v jakom stave bude, že nemusí byť vôbec zlom na tom. No teraz to není, ale vidíte, že už tam bude, no uvidíme, no. Ale tieto letné bývajú také všelijaké. Aj keď je tu extrémne tma, človek pomaly už nevidí na krok, ale musím konštatovať, že ten les vyzerá už úplne inak. Všade už rastú všelijaké hríby, aj tí besné. Takže dá sa povedať, keď som tu bol naposledy, vtedy tak absolútne nič. A nerátam ten uchovec bazový, na ktorý som bol, ale takéto hríby. Tuto ten les bol úplne pustý a teraz tu začínajú sa tu hemžiť všelijakými možnými hubami, čo je celkom dobré znamenie. Není to bohvie v akom stave. Veľa je takých extrémne už premočených, že ale no uvidíme, či ešte niečo tu ponachádzam. Idem to tu poprechodiť, ale už som objavil všelijaké huby. No je tu dosť mokro, však to je dobré. Hovorím, len sa tu extrémne zle, keď idete do tých kopcov, chodí. A hlavne, lebo sa šmýka. Niekedy sa človek má čo robiť, aby niečo vôbec vyšiel, lebo spraví krok
hore a ide 3 dole. Takže je to také šmiklavé. Ešte ma aj nohy bolia po tej robote, lebo stále som bol na nohách, takže dáva mi to čo zabrať. Takéto počasie, ale nevadí. A pôjdem pomaličky si to ešte na ďalšie miesta. Ešte som stále v tej prvej hore a potom chcem ísť ešte pozrieť do ďalšej. Tak uvidím, ešte to tu troška prebehnem. No takže tento nález vyzerá dosť dobré, takže tento poteší. Pozrieme sa na ňu troška zblízka, čo nám toto vyrástlo. Tuto v priamom prenose môžeme vidieť, jak sa nám tu krmí slimák na tomto dubáčiku, ale ja nebudem chamtivý a pekne mu ho prenechám. Nech sa naje a skúsim si aj ešte nájsť nejaký lepší. Ale dosám nám rozpršalo, dosť tu leje, ale však zatiaľ ešte nevyťahujem pončo, nie je to nič extrémne, ale takýto daždík ja mám rád, takže pokračujeme ďalej. Ďalší dubáčik, priatelia, no o kvalite radšej pomlčíme, no čo si budeme hovoriť, tie letné, nie je to žiadna sláva, ale je to dobré znamenie, že dubáky už rastú. No, tento nevyzerá červivý, no to uvidíme, ako bude tu, ale dosť obžratý, to s ňou chytíte, vyteká voda. Tlačím ho. Extrémne napitý, no uvidíme, nech to poriadne ešte sa zavlaží a potom vybehneme ešte znova na tie huby. Extrémne sa mi rozpršalo, ale hladný odtiaľ to nepôjdem. Keby som to nezvládol, potrebujem si dať aspoň rožok so salámou. Žiadne gastronomické zážitky v takomto počasí neprichádzajú do úvahy.
rýchlo sa posilním a vyberiem sa na spiatočnú cestu. Hovorím, stále prší, takže uvidíme, čo nám tí huby ďalej ešte prezradia. Ale uvidíme, snáď ešte cez víkend sa s Peťkou vyberieme pozrieť, či sa to tu nejako ešte zlepšilo. Ale dobré znamenie je, že už rastú tie dubáky. To je mega. Ale ťažko povedať, ako bude stále. Ale je to extrémne, extrémny, no. Tomu sa podarilo vyrásť. Toto je poriadny kúsok, no. Tak ale vidno, že tam budú už asi nejaké červíky. Ale však čo už, pozrieme ho doma, ale je to poriadny kúsoček. No, poriadne prší. Ale hovorím, nie je to sranda, hovorím, zrazu len taký rachot, že je to asi premočené, ak boli nejaké hnilé vetvy na strome, tak len rachot automaticky rýchlo hore, že odkiaľ to poletí. Nech mám o tom prehľad a asi nejaké 2 metre odo mňa taký poriadny konárisko padol. No hovorím, nie je to sranda a viete, nešťastie sa stane veľmi rýchlo. No, tak toto je už extrém, ale ten je úplne ako v katastrofálnom stave, ale vidíte niekedy, do akých extrémnych rozmerov to dokáže narásť. No keď človek nájde takéto 3 kúsky a tie vyzerajú fakt pekne, tak to je paráda toto. Nádhera. No. Tie takto na pohľad vyzerajú, no. Ale už vidno, že už aj tí červičky ale takto vyzerajú nádherne. Nevyzerá nejako extrémne, ale tie sú krásne. Hovorím, no len tí letné, no. To je tak, ako ktorý. Tak nie je to žiadna sláva, ale aspoň niečo. Takže priatelia, ja už som na spiatočnej ceste domov, leje stále, však nech len prší. To je dobre, bude vlaha. Takže som rád, že nejaké tí dubáky
rastú, dajú sa stále nájsť. No stále. Toto bol môj prvý tohtoročný dubáčik. Aj ďalšie, čo som našiel. Takže paráda. Ja som spokojný, konečne. Aj nejaký ten dubáčik som našiel. A čo no, na budúce skúsime ďalej šťastie. Nech si troška ten les ešte oddychne a potom ho zase navštívim. Takže dúfam, že sa vám páčilo takéto videjko, priatelia. Budem rád za like, za komentár, za odber. My sa potom zase uvidíme niekedy na budúce pri nejakom tom videu z prírody. Tak sa držte a čaute. Kade chodím, kade pijem, nebojím sa, že zahyniem. Kade chodím, kade pijem, nebojím